Vážení priatelia, pretože ste tu na námestí boli v marci a apríli, nedá sa povedať, že sa na Slovensku od februára nič nezmenilo. Niekoľkí ľudia museli zo svojich funkcií odísť. Čo neodišlo s nimi, je spôsob, ktorým vládnu. Dnes sme tu opäť, lebo ešte stále vidíme, stále počujeme a ešte stále sme občanmi Slovenskej republiky. Sme tu, lebo napríklad vidíme, čo urobili ľudia pri moci s prokurátorom Vasilom Špirkom. Keď chcel vyšetriť, ako sa na ministerstve vnútra obstarávalo, falošne ho obvinili z trestných činov, aby ho zo svojich prípadov dostali. Mečiar s Lexom to robili tak, že využili prokurátora, aby odvolali zo svojho prípadu poctivých vyšetrovateľov. Kaliňák, Počiatek, Saková využili vyšetrovateľov protikorupčnej jednotky, aby dostali zo svojho prípadu poctivého prokurátora. A hoci bol prokurátor Špirko zo všetkých obvinení očistený, jeho prípady mu už nevrátili. Sme tu, lebo počujeme, čo hovorí predseda Smeru o protestoch. Vraj je to šorošiáda, lebo vás tu dostali ľudia platení Šorošom. Keby pán z druhej Avenue z New Yorku kúpil iba bratislavskú kaviareň, ešte by sa tomu dalo rozumieť. Ale to, že sa mu podarilo kúpiť aj farmárov z celého Slovenska, to už je aj nad Šorošové sily. Pretože počuli sme aj to, čo povedal generálny prokurátor o tom, ako sa štát správal k malým farmárom. Generálny prokurátor povedal, že systém, ktorý voči ním štát nastavil, bol chorý, a to je ešte prijateľné slovo. Povedal, že štát, ktorý mal drobných farmárov chrániť, tak sa podielal na ich likvidácii. A že ak niekto teraz sa tvári, že o tom nevedel, tak je klamár. To povedal generálny prokurátor. Nebol to Šoroš, kto dostal ľudí do ulic, ale dostal ich sem spôsob, akým sa na Slovensku vládlo a vládne. Pretože sme občania, chceme iba to, čo vždy. Chceme, aby zákony platili aj na verejných funkcionárov a štátnych predstaviteľov. Aby aj oni boli občania, ktorí sa zodpovedajú za to, čo spravili, a aj na nich platí trestný zákon. Chceme, aby ľudia, ktorí dostali od občanov mandát vládnuť, aby vládli vo verejnom záujme. A napokon chceme, aby sa štátna moc ku všetkým, k farmárom, učiteľom, sestričkám, novinárom, jednoducho ku všetkým, správala ako občanom republiky. Ak to chceme od vlády Petra Pellegriniho, tak nie preto, lebo je Pellegriniho, ale z toho dôvodu, že ako občania to chceme od každej vlády. Ďakujem vám.